Dúfam, že ťa neruším. A nie. Nie, službu dnes nemám a futbal si môžem pozrieť aj zajtra. Tak ako ti pomôžem? Mne už nikto nepomôže. Ja neviem. Je to čistá katastrofa. Miki, poď si sadnúť. Vieš, ja neviem, čo mám robiť. Lebo neviem, dokedy to môžem tajiť a Krišo už niečo tuší a ja neviem, dokedy môžem klamať. No tak čisto technicky, tak o pár týždňov to uvidí každý. No. Ani mi to nehovor. No, sorry, no. Počuj, a otec toho dieťatka o tom vie? Nevie. Ale vieš, to je otcom, nie? Ale samozrejme, že viem. Čo si myslíš, že tu spím s každým druhým, alebo čo? Raz sa s ním o tom musíš porozprávať, rozumieš? S tým idiotom už neprehovorím ani slovo. Nemáš kamošku? Vieš, ja som chlap, emočne retardovaný, ja som sa s týmto nikdy nestretol, takže... No ale ty aspoň budeš mlčať, vieš? Lebo keby som to niekomu tu povedala, tak na druhý deň to vie celá dedina. No, to je pravda, aj oni sú diskrétni, iba keď ide o pašovanie. Nemáš servítku, prosím ťa? Ďakujem. Počkaj, ale tak, akože skúsi to premyslieť, ale podľa mňa by to mal vedieť aj ten dotyčný, vieš, otec. Nie, to je katastrofa.